Po polstoročí sa ženy z Lekároviec, okres Sobrance, vrátili k páraniu peria. Unikátna ukážka tejto už tradície zaujala hlavne malé dievčatká, ktoré sa tomu aj poriadne priučili. Perie sa páralo v zime. Každá dievka si musela nachystať k venu vankúše a periny. Pani Anna na toto obdobie rada spomína. Naposledy takto párala perie, keď mala 17, teraz má o 60 viac. Hudáky hráli, nie teraz, jak tam bijú a z toho nič, a že tam krutá. Ale tedy šarda, Petrošie, tak, že, no, výborne bolo. Prikalo syna, veď sme sa hostili, ale aj tačka puštili chlopci a ptáčok rozliecelo pire po tým, tá radosť, veselosť. Páranie zaujalo hlavne najmladšie ročníky. Vaneska a jej kamarátky to videli prvý raz a hneď si to aj vyskúšali. Je to veľmi ťažké, ale páči sa mi to. Na jednej strane si otrhneš, aj na druhej a dáte na kopu. V súčasnosti na páračky nie sú podmienky, málo kto má doma husy či kačice a časté sú aj alergie na perie, no keď sme sa na alergiu opýtali žien, zhodli sa na tom, že v tej dobe sa o nej ani nechyrovalo. Veľká robota bola, ale jedna mám. Periny netreba, tam plánov je dosť. Z Lekároviec Viktória Doričová, televízia Markíza.